Ahojte, ja som Kabu SVK a vítajte pri mojom druhom tutoriáli a dnes bude o tom, ako si urobiť taký kurzor na myš, takýto. Vidíte? Ukázala som vám ho teraz a počkajte chvíľku. Dobre, som tu. Prepáčte. Zapnite si svoj prehľadač. Dávam do popisku videa toto. Link na ulož to na tento súbor. Tak dáte potom stiahnuť. Alebo stiahnuť. Proste na to kliknete. Napíšete choď domov. Ježiši, dobre. Minenky, choď domov. A napíšete sem ten text, dáte stiahnuť. Keď sa vám to stiahne, tak budete mať takúto zložku, túto. A na to si rozkliknete. A máme tu tento súbor Minecraft kurzory. A potom tu máme tieto kurzory. Neviem, prečo mi to nechce ukázať. No proste tam tieto je Diamond Sword, Diamond Pickaxe, Kompas a teda. To si môžeme zavrieť. Pustíme si štart. Dáme si počítač. Sakra. Tak nič, počítač je. Ovládací panely. Hardware a zvuk, zariadenie a tiskárny myš, to máme tu, potom si dáme ukazatele a vyberete si, jak môžete vidieť, tak sú tu nejaké už, napríklad čierne ukazatele, ale my tieto nechceme, my chceme Minecraftový, chceme Minecraftový, či nie, tak dáme procházet, keď chceme Minecraftový, dám, kde sme si vložili toto Minecraft, ale ešte si musíte presunúť toto na tam, kam to chcete mať vložené, to vždycky dám na plochu a potom si to nájdete, kde ste to dali, ja to mám na ploche a jak môžete vidieť, už tu máme toto kurzory na myš. Takže ja si tam zastavím Diamond Sword, lebo sa mi potom nechce už správne, tak sa vám to dá, dáte použiť a dáte OK. A už ho budete mať. Takže ak sa vám tento tutoriál páčil, dajte like. Ak nie, čo spravím? Odoberajte ma, už mám 9 odberateľov, za to vám moc veľmi ďakujem. Komentujte moje videá. A teda. Takže počkajte. How the status. Oh wait, bitch. Oh fuck. Bitch. Bitches. Choď domov. Tak, čus.